Vítam všetkých, ktorí sa zaregistrovali a teda pripojili na náš dnešný webinár na tému Veľká garančná schéma. Tu na Sario je s nami pán riaditeľ odboru zahraničného obchodu Egon Zorát a kolegynka Michaela Slimáková a teda ja, akožto Andrej Koloda. A taktiež by som rád privítal našich panelistov, pani riaditeľku odboru firemného bankovníctva z Exim Banky Slovenskej republiky Danielu Horňákovú. Dobrý deň. A taktiež pána Kolmana Buzga, riaditeľa divízie korporátnych riešení ČSOB. Dobrý deň. A jeho kolegyňu Miroslavu Černekovú, špecialistu pre EU fondy. Dobrý deň. K takým nejakým organizačným záležitostiam tohto webinára si povieme o malú chvíľku, ale ja by som teraz rád odozdal slovo pánovi riaditeľovi, aby otvoril svojim príhovorom tento webinár. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Dobrý deň všetkým rečníkom a účastníkom. Rád by som vás privítal na našom dnešnom webinári, ktorý je venovaný téme veľkej garančnej schémy. Myslíme si, že táto téma je veľmi aktuálna a momentálne zdieľame informácie o tom, že sa uplatňuje na Slovensku a umožňuje čerpanie týchto štátnych garantovaných úverov aj veľkým firmám. V krátkosti si vysvetlíme, teda vlastne kolegovia vysvetlia celý ten proces, schému, základné informácie a celú expertízu. My v Sario sa pokúšame takouto formou prispieť k informovanosti podnikateľov na Slovensku a veríme, že pomáhame preklenúť tieto neľahké časy poznačené pandémiou COVID-19. Pevne veríme, že tento webinár vám poskytne veľmi cenné informácie a preto by som už rád odovzdal teda slovo späť a nechal kolegov, aby v podstate nás informovali o týchto možnostiach. Dobre, ďakujem za príhovor, pán riaditeľ. Ja by som v podstate len dodal, ako som spomínal, k takým tým organizačným aspektom nášho dnešného webinára. Že najprv by mal oznieť príspevok od pani Horňákovej z pohľadu Exim Banky a následne si vypočujeme príspevok od pána Buzga z ČSOB a potom sa budeme venovať otázkam, ktoré ste nám zasielali už počas registrácie. A taktiež by som chcel teda upozorniť, že okrem toho, že ste mohli zadávať vaše otázky počas registrácie, tak aj počas tohto webinára máte stále tú možnosť. V spodnom paneli aplikácie by ste mali vidieť tlačítko Q&A a tam vlastne môžete písomne zadávať svoje otázky na panelistov. Oni sa budú snažiť odpovedať či už písomne a tam, kde v podstate tá odpoveď bude, by som povedal, že vyžadovať viac času aj ústne na záver, keď nám ostane čas práve v tom bloku odpovedí na otázky. Takže bez nejakých ďalších zbytočných slov by som odovzdal slovo pani Horňákovej. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja som pripravila prezentáciu, alebo teda môj úvod bude hlavne taký ten úvod do veľkej garančnej schémy. Tak. V nadväznosti na malú garančnú schému ministerstvo financií pripravilo veľkú garančnú schému, ktorú zastrešuje Exim Banka a Slovenský investičný holding. Mesačná kapacita v rámci tejto veľkej schémy je približne 500 miliónov eur. Cieľom, tak ako bolo pri malej garančnej schéme, je zmiernenie negatívnych následkov pandémie koronavírusu na Slovensku a teda udržanie prevádzky a zamestnanosti. Finančná podpora alebo finančná pomoc pod tejto štátnej schémy je poskytovaná vo forme záruky za úver. Tento úver poskytuje Komerčná banka a Exim Banka a Slovenský investičný holding vystavujú záruky za tento úver. Bližšie špecifika si povieme za chvíľočku. Ďalšou formou pomoci je odpustenie poplatku za záruku, keď klient splní určité podmienky. Finančné prostriedky tohto úveru, ktorý je krytý štátnou zárukou, môžu slovenskí podnikatelia využiť na financovanie investičných a prevádzkových potrieb. Tu je veľmi dôležité povedať, že sú to investície hlavne obnovovacie, čiže ich účelom je nahradiť alebo zachovať teda existujúci dlhodobý hmotný majetok podniku.
Ako funguje teda korona záruka, antikorona záruka za Uber? Tu by som teda povedala, ako je to z pohľadu Exim banky, Slovenský investičný holding vlastne len zahrnie túto záruku do svojho portfólia. Celý úver žiadosť spracováva komerčná banka až do vlastne úplného splatenia úveru a Exim banka schvaľuje a teda vykonáva schvaľovací proces, kde vystavuje vlastne antikorona záruku. Na celý tento schvaľovací proces trvá 5 pracovných dní od zaslania kompletných podkladov z komerčnej banky. Tu by som zdôraznila, že Exim banka ani Slovenský investičný holding nekomunikujú priamo s klientom. Celú túto komunikáciu zastrešuje komerčná banka. Aktuálne má Exim banka podpísané dohody o spolupráci na poskytovanie antikorona záruk s 5 komerčnými bankami. Je to Všeobecná úverová banka, Slovenská sporiteľňa, Unicredit, ČSOB a Tatrabanka. Zároveň pripravujeme spoluprácu s ďalšími komerčnými bankami, ktorá je teda v procese a veríme, že v priebehu nasledujúcich pár dní, týždňov by sme mohli tieto dohody uzavrieť. Teraz by som prešla k takému detailu, aké parametre má antikorona záruka v prípade Slovenského investičného holdingu a Exim banky. Dôležitým rozdielom je výška záruky a percento krytia. Čiže v prípade Slovenského investičného holdingu sú to úvery maximálne do výšky 2 miliónov eur. Exim banka kryje úvery od 2 miliónov do 20 miliónov eur. Pri krytí záruka je vo výške 90% pri Slovenskom investičnom holdingu. V prípade Exim banky my kryjeme úvery do výšky 80% výšky istiny daného úveru, ktorý poskytne komerčná banka. Dôležité je povedať aj teda rozdiel v úrokovej sadzbe, kdežto pri tých menších úveroch do 2 miliónov eur tá úroková sadzba sa pohybuje od 1,9% do 3,9% per annum. Úvery, ktoré sú kryté zárukou Exim banky, sa poskytujú so zvýhodnenou úrokovou sadzbou maximálne 1,9% per annum. Splatnosti sú pri oboch typoch rovnaké, alebo teda v oboch prípadoch, či je to pri SIHU alebo Exim banke, splatnosť úveru je od 2 do 6 rokov. Je dôležité povedať, že na antikorona záruku sa vzťahujú aj určité poplatky, ktoré pri splnení podmienok môžu byť odpustené. Teraz by som prešla k takému detailu a možno približila viac tieto poplatky. Poplatky vychádzajú zo schémy štátnej pomoci a dočasného rámca. Tu je dôležité povedať, že tieto poplatky sú rovnaké pre celú Európsku úniu a stanovujú sa na minimálnej úrovni, ktorá sa postupne zvyšuje. Čiže tá záleží vlastne od dĺžky trvania úveru. Preto možno v prvom roku je poplatok za túto záruku nižší a v ostatných rokoch vyšší. Je to z dôvodu toho, že cieľom úverov je podpora a udržanie zamestnanosti, podpora prevádzky a udržanie zamestnanosti a teda má to motivovať slovenských podnikateľov alebo teda podnikateľov v rámci Európskej únie, aby teda tento úver čerpali naozaj po nevyhnutný čas. V závere som si pripravila také krátke zhrnutie a teda potom ďalšie detaily možno z tejto schémy budú komunikovať moji kolegovia, prípadne si ich ďalej rozoberieme vo vašich otázkach. Je dôležité, teda ešte raz by som chcela zdôrazniť, že žiadosti podáva podnikateľ vo svojej komerčnej banke. Tu môžete vidieť aktuálne, ktoré komerčné banky má, alebo teda s ktorými aktuálne spolupracuje SIH a s ktorými aktuálne spolupracuje Exim banka. Samozrejme, každým dňom pribúdajú ďalšie komerčné banky. Čiže toľko zatiaľ odo mňa. A možno by sme asi prešli ďalej k môjmu kolegovi. Áno, ďakujem. Ak môžeme do toho ešte vstúpiť. A vďaka za prvé za prezentáciu pani Horňáková. Ďakujem. Na to, čo povie pán Vuzgok z pohľadu komerčnej banky, viac o tom procese samotnom. A ja by som len doplnil niečo, na čo som zabudol v podstate v samom úvode, že tak ako aj predošlé webináre, aj tento je nahrávaný, teda bude z neho videozáznam, ktorý budeme posielať na všetkých, ktorí sa zaregistrovali. Len by som chcel upozorniť, že sme si vedomi trošku takých technických patálí, že z domény Sario sa môže stať, že končia e-maily v spame alebo teda v nevyžiadanej pošte, takže potom
by som nejako na to upozornil, že teda by ste si skontrolovali aj tento priečinok, aj možno, že to tam nájdete. Takže toľko odo mňa ešte na doplnenie. Nech sa páči, pán Guzdo. Ja by som teda nadviazal na kolegyňu z Exim Banky. Ešte na úvod, ako vám tu budem preklikávať, čo ste už počuli, to znamená, to je tie jednotlivé schémy štátnej pomoci, ktoré sú momentálne k dispozícii pre podnikateľov na Slovensko. Jedno zo základných otázok, ktoré sa stretávame s klientami, zvyknú byť práve tie otázky, že či je tá schéma jednoduchá, bez podmienok, rýchla, alebo ekonomika potrebuje pomoc. A už v prvé prípade tzv. Tej malej garančnej schémy, teraz ju nazývame SIH Antikorona záruka 1, teda podnikatelia boli trochu konfrontovaní s faktom, že nie je to tak úplne jednoduché, ako si to mnohí predstavovali. A ten dôvod je jednoducho v tom, že tieto garančné programy sa nečerpajú iba zo štátneho rozpočtu. Mnoho prostriedkov je používaných z európskych fondov. A tieto majú svoje pravidlá. Tie pravidlá sú hlavne stanovené v dočasnom rámci Európskej komisie. A jednoducho niektoré podmienky nie je možné tak ľahko si, povedal by som, preložiť lokálne, aby sme ich zjednodušili. Čiže faktom je, že tie garančné schémy majú svoje podmienky a do značnej miery sú administratívne náročné ako pre banky, tak aj pre podnikateľa, v konečnom dôsledku aj pre štát. Takže to na úvod, dúfam, že som vás týmto neodstrašil, ale je to jednoducho fakt, ktorý musíme všetci akceptovať, že to nie sú granty, ktoré sa jednoducho poskytnú jedným klikom, ale je to určitý proces, ktorý si vyžaduje určitý čas. Ja by som pristúpil teda k takým tým podrobnostiam, keďže tieto úvery pod garančnou schémou budú distribuovať komerčné banky, ktoré teda uzavreli zmluvy so SIHom a s Exim Bankou a budú vám ich sprostredkovávať teda priamo. Pokiaľ ide o oprávnené podniky, čo bola jeden z kameňov úrazu doterajšej štátnej garančnej schémy, že bola iba pre malé a stredné podniky, tak v prípade tejto tzv. Veľkej garančnej schémy, ktorá v skutočnosti sa skladá z troch garančných schém, dva sú poskytované zo strany Slovak Investment Holdingu a jedna zo strany Exim Banky. Aby som vám to príliš nekomplikoval, že už ste mikropodnik, malý podnik, stredný podnik alebo veľký podnik, a ako vidíte na slajde, a toto by vás až tak trápiť nemuselo, pretože banka vám vždy vás v úvodzovkách zaradí do toho správneho, do tej správnej schémy, ale dostane sa na každý podnik, čiže od toho najmenšieho až po ten najväčší. Pokiaľ ide o ďalšie podmienky oprávnenosti, tak oprávnené podniky sú tie, ktoré ku koncu roka 2019 neboli v ťažkostiach. To platí aj pre prepojené podniky, ktoré sú s týmto podnikom v jednej skupine. Ten dôvod, hlavný dôvod tejto požiadavky je, že toto je garančná schéma, ktorá má pomáhať podnikateľom, ktorí sa dostali do ťažkosti z dôvodu koronakrízy. Čiže neboli už v ťažkostiach pred vznikom, respektíve pred vypuknutím pandémie. Toto je, dovolím si povedať, zo strany bank a myslím si, že zo strany podnikateľov asi ten časovo najnáročnejší moment, keďže treba posudzovať nie len podnik samotný, ale aj jeho prepojené skupiny, čo v prípade hlavne veľkých podnikov môže narásť do desiatok firiem. Ďalšou podmienkou je, že ide o podnik, ktorý vznikol pred 12. marcom 2020. Je zriadený v Slovenskej republike a vykonáva aktivity v Slovenskej republike. Nie je omeškaný vo svojimi záväzkami voči sociálnej poisťovni a zdravotnej poisťovni viac ako 90 dní. Konečný užívateľ výhod nie je daňovým rezidentom v daňovom raji a nesprostredkováva zamestnanie za úhradu. Pokiaľ ide ešte o špecifika záruky od SIHu 2A, ktorá čerpá prostriedky zo štrukturálnych fondov Európskej únie, preto sú tu trošku ešte ďalšie podmienky.
Nemôže to byť podnik, ktorý je aktívny v tzv. Vylúčenom sektore, čo je rybolov, akvakultúra alebo poľnohospodárska prvovýroba a lesné hospodárstvo. Ale to len špecificky naozaj pre tento jednu schému. Pokiaľ ide o ostatné schémy 2B, SIH a EXIM, tam je podmienkou, aby bol podnik registrovaný v registri partnerov verejného sektora. Dostali sme už aj otázky od viacerých veľkých podnikov, že aké budú ešte podmienky, ktoré musí splňať oprávnený podnik, pokiaľ je tzv. Veľký podnik, tak veľký podnik nemôže ku koncu roka 2019 vykazovať účtovný pomer dlhu podniku k vlastnému kapitálu vyšší ako koeficient 7,5 a pomer EBITDA podniku k nákladovým úrokom nižší ako 1%. Treba ešte dodať, že samozrejme jedná sa o úvery, ktoré poskytujú banky k svojim klientom a okrem podmienok garančnej schémy, ktoré sú pre všetkých rovnaké, majú samozrejme banky svoje úverové politiky, ktoré sa rovnako aplikujú aj na tieto úvery. Čiže v prípade, ak má banka napríklad vo svojom portfóliu zakázané poskytovať úvery, poviem príklad, výrobe zbraní alebo iným aktivitám, to už je potom samozrejme podmienka takéto banky, ktorá ide ešte popri týchto podmienkach garančnej schémy. Pokiaľ ide o oprávnené úvery, tak maximálna výška úveru pod úvermi, ktoré idú cez garančné schémy Slovak Investment Holdingu, maximálna výška je 2 milióny. Pričom okrem maximálnej výšky, ktorá je stanovená garančnou schémou, maximálna výška pri jednom klientovi nemôže dosiahnuť dokopy za všetky úvery poskytnuté v rámci tejto garančnej schémy aj v iných bankách dvojnásobok ročných mzdových nákladov podniku alebo 25% celkového obratu podniku v roku 2019. Minimálna splatnosť 4 mesiacov, maximálna splatnosť 72 mesiacov, čiže 6 rokov. Klient v žiadosti o úver uvedie frekvenciu splácania úveru, istiny aj úroku. Môže si vybrať či už mesačne, kvartálne a pri splátkovom úvere alebo investičnom úvere môže požiadať odklad maximálne na 12 mesiacov, pričom v prípade odkladu je úver riadne úročený. To znamená, že takto vypočítaný úrok bude klient povinný splatiť jednorázovo s prvou splátkou po tomto ročnom odklade. Veľa klientov sa nás pýtalo na to, či bude povolené len prevádzkové financovanie alebo aj investičné. Po dlhých rokovaniach medzi bankou a ministerstvom financií nakoniec došlo k určitému kompromisu, boli zaradené aj investičné úvery pre tzv. Obnovovaciu investíciu. Pod obnovacou investíciou sa myslia investície do dlhodobého hmotného majetku, ktoré účelom je nahradiť alebo zachovať, teda opraviť, zrekonštruovať existujúci dlhodobý hmotný majetok. Ľudskej reči, ak potrebujete na znova naštartovanie výroby po kríze, zobrať, opraviť nejaké stroje, prípadne vymeniť nejaké linky, aby ste vôbec boli schopní vyrábať a plniť zákazky, tak toto všetko spadá potom pod obnovovaciu investíciu, na ktorú je možné požiadať o tento úver s garančnou schému. Pokiaľ ide o schému, kde poskytuje záruky EXIM, v tomto prípade je minimálna výška úveru 2 milióny a maximálna výška úveru 20 miliónov. Tie podmienky, zvyšok podmienok sú veľmi, veľmi podobné a tým odlišnosťam ešte môžem na záver, respektíve už EXIM čiastočne spomenul. Účel úveru. Ako už vyplývalo z predchádzajúcich tabuliek, povolené sú prevádzkové výdavky a potom tzv. Obnovovacie investície. Zároveň daňové, colné, odvodové záväzky so splatnosťou po 12. marci 2020 a poplatok za záruku. Čo však financovať možné nie je, keďže ide o poskytnutie štátnej pomoci. Je to refinancovanie, reštrukturizácia starých dlhov, ktoré mali klienti v bankách, kúpa pozemku, výstavba nehnuteľností,
a v prípade špecifických podmienok garančnej schémy SIHAS 2A sú to ešte úroky z dlhov a nákup voziteľ cestenie a nákladnej dopravy dopravným podnikom. Ale tieto sa naozaj sú iba špecifické pre túto jednu garančnú schému. Vzhľadom na to, že sú klienti ako aj banky povinné sledovať ten účel, na ktorý boli poskytnuté tieto úvery, je naozaj dôležité, aby si klienti uchovávali až na dobu 10 rokov doklady, ktoré rôzne dokumenty, výpisy, faktúry, na čo použili tieto peňažné prostriedky, vrátanie prevádzkového financovania, pretože tieto úvery podliehajú auditu či už zo strany banky, SIHU, Exim banky alebo dokonca Európskej komisie. Ďalšia vec, ktorá každého určite zaujíma, samozrejme, je výška úrokovej sadzby. Pre mikropodniky, čo sú podniky, ktoré zamestnávajú menej ako 10 osôb a ktorých ročný obrad alebo celková ročná súva nepresahuje 2 milióny eur, je úroková sadzba do 3,9 per annum a pre ostatné podniky 1,9 per annum. Poplatky za poskytnutie navýšenie predčasné splatenie sú 0 eur, keďže ide o štátnu pomoc. Poplatok o záruku bol už uvedený Exim bankou. Tento vyplýva z dočasného rámca Európskej komisie. Faktom je, že nie je veľmi nízky, ak môžem povedať svoj názor, ale klienti majú možnosť najneskôr ku dňu podpisu zmluvy požiadať o odpustenie tohto poplatku. Odpustenie týchto poplatkov, keďže sa platia aj za prvý rok, ale potom aj za všetky ďalšie nasledujúce roky, pričom môžete vidieť, že tým časom ten poplatok skôr narastá, čiže tí klienti sú motivovaní skôr splatiť tento úver v podstate, alebo teda naozaj plniť tú podmienku odpustenia poplatku za záruku. A tá podmienka je... Ja ju veľmi zjednoduším, tá podmienka je udržanie zamestnanosti. V období 12 mesiacov od dňa prvého čerpania úveru si vyžiadame od klientov doklady, ktoré preukazujú priemernú úroveň zamestnanosti u klienta a následne budeme teraz v spolupráci s klientom kontrolovať udržanie priemerného stavu zamestnancov za 12 mesiacov, pričom sa posudzujú zamestnanci v trvalom pracovnom pomeru, ale aj mimo trvalého pracovného pomeru, čiže čiastočné úväzky a dohodári, ale aj konatelia a spoločnosti. Čiže toto je ten, ako by som povedal, ten hlavný odkaz ministerstva financí a vlády podnikateľom, že toto je pomoc pre podnikateľov samozrejme s podmienkou udržania zamestnanosti. A druhou podmienkou na odpustenie poplatku za záruku je, že klient nebude mať nedoplatky na poistnom voči sociálnej poisťovni a zdravotnej poisťovni. Vzhľadom na to, že ide o štátnu pomoc, štandardne v súlade s európskymi pravidlami sa sleduje výška štátnej pomoci, ktorá je poskytovaná jednotlivým podnikateľom, pričom táto štátna pomoc má svoj strop. Ten strop pre jeden podnik je 800 tisíc eur, pre podniky, ktoré sa zaoberajú rybolovom a akvakultúrou 120 tisíc a poľnohospodárska prvovýroba 100 tisíc. Vzhľadom na to, že banky nemôžu mať samozrejme prehľad o všetkých formách alebo všetkých zdrojoch štátnej pomoci, keďže klient mohol dostať štátnu pomoc aj z iných zdrojov, budeme potrebovať a vyžadovať súčinnosť zo strany klientov. To znamená, že pri poskytovaní úroku sa bude zároveň klient dotazovaný, akú štátnu pomoc mu už bola poskytnutá a potom následne budú banky zaevidovať v príslušnom registri výšku pomoci, ktorú dostane v rámci týchto garančných schém. Do tej výšky pomoci sa vlastne spadajú práve odpustenie tohto poplatku. Teraz by som poprosil moju kolegyňu, aby nám priblížila zabezpečenie. Dobrý deň. Takže vlastne zabezpečenie sa posudzuje v závislosti od veľkosti podniku.
pri mikropodnikoch, ako vidíte, je potrebné, aby bolo vyhlásenie ručiteľov v objeme, alebo teda ručiteľa, ktorí majú majetkový podiel vyšší ako 51%. Pri ostatných malých stredných podnikoch, respektíve pri veľkých podnikoch, sa vyžaduje vyhlásenie ručiteľa, pričom do zabezpečenia sa berú vlastne predmety alebo teda pohľadávky a zásoby v závislosti od toho, o aký typ úveru ide. Pri prevádzkových sú to väčšinou pohľadávky a zásoby. Pri tých investičných úveroch na obnovovacie investície je podmienka, že tam vlastne musí vzniknúť záložné právo aj na to konkrétne obnovované aktívum. Tuto ešte chcem pripomenúť, že vlastne pri týchto záložných právach, alebo teda pri produktoch pre Exim banku, pri zakladaní okrem komerčnej banky vzniká záložné právo aj v prospech Exim banky. Ďalšia časť, vlastne povinnosti banky a záväzky klienta. V rámci tohto produktu vlastne banka nemôže zvýšiť splátky svojich existujúcich úverov ani umožniť nejaké zrýchlené splácanie skôr vzniknutých úverov a takisto vlastne, kde banka počas obdobia čerpania úveru bude možné znížiť výšku existujúcich kontokorentných úverov v banke iba pri proporcionálnom znížení úveru v rámci týchto programov SIH 2 alebo Exim. Klient sa tiež musí zaviazať, že teda nebude počas toho, ako čerpá úvery v rámci SIH 2 alebo Exim, vyplácať podiely zo zisku, vyplácať vnútroskupinové pôžičky alebo poskytovať pôžičky. Dobre, a teraz by som ešte priblížil plus minus, ako tento proces bude fungovať, čo vlastne klienti dostanú, keď prejavia záujem o poskytnutie úveru pod garančnou schémou. Klientovi zašleme samozrejme žiadosť o úver spolu so žiadosťou o poskytnutie pomoci, čo je vlastne tá záruka štátna. Ďalej, v prípade, ak klient bude mať záujem a povedal by som to takto, že naozaj mu vychádza obchodný model spôsobom, že verí, že udrží tú priemernú zamestnanosť a neplánuje robiť hromadné prepúšťanie, v takomto prípade aj žiadosť o odpustenie poplatku za záruku. Klientovi ďalej zašleme kalkulačku na výpočet toho poplatku, aby sme im trochu pomohli pri týchto komplikovaných schémach. A potom tie ostatné štandardne vyžadované dokumenty, ako pri obvyklom prevádzkom financovaní alebo investičných úveroch. Žiadosť o úver bude musieť zároveň obsahovať, či klient žiada alebo nežiada odklad splátok alebo istiny a zároveň informatívna výška poplatku. Ako som už spomínal predtým, spolu s podpísanou žiadosťou o úver, ak klient prijaví záujem o odpustenie poplatku, bude musieť zasielať aj doklady, ktoré preukazujú priemer zamestnanosti. Momentálne prebiehajú rokovania na úrovni Slovenská banková asociácia, ministerstvo financií a sociálna poisťovňa, ako zjednodušiť tento záväzok, toto sledovanie tejto priemernej zamestnanosti, keďže ide o podmienku, ktorú štandardne banky predtým nesledovali, takže sa s tým trochu trápime. Nechcem vás zaťažovať s nejakými ďalšími podrobnosťami. Každopádne logika celého odpustenia spočíva v tom, že naozaj musíme odsledovať, či teda klienti udržali tú priemernú zamestnanosť za to uplynulé obdobie 12 mesiacov, za ktorému bol odpustený poplatok. Takže minimálne dvakrát budú teda dotazovaní klienti a banky budú sledovať, či došlo k splneniu tejto podmienky. V prípade záruk pod garančnými schémami SIH, keďže tieto sú do 2 miliónov, budú jednoducho iba zaradené do portfólia SIHu pod poskytnutie záruky. A ako už spomínali kolegovia z Exim banky, úvery nad 2 milióny do 20 miliónov už podliehajú aj schvaľovaniu akceptácie úveru zo strany Exim banky. Akceptácia úveru Exim bankou je podmienkou čerpania úveru. Čiže my podpíšeme úverovú zmluvu, avšak podmienkou čerpania bude, že Exim banka teda schváli, akceptuje tento úver a zaradí ho do portfólia.
Dúfam, že som vás príliš nezahrnul množstvom informácií, každopádne je ich pomerne veľa, ale samozrejme my s klientami už prechádzame podmienky úverov dopodrobno a ten záujem môžem potvrdiť, že hlavne zo strany veľkých klientov, ktorí neboli oprávnení na iné garančné schémy, ten záujem je a napriek teda všetkým týmto podmienkám sa to, poviem to optimisticky, dá zvládnuť. Z našej strany všetko. Pozrieme na otázky. Ďakujem za prezentáciu ČSOB. A zároveň som teda presvedčený, že v podstate v príspevku od pani Horňákovej a zároveň od vás už odzneli tým pádom aj niektoré odpovede na otázky, ktoré sme dostali počas registrácie, hlavne teda, čo sa týka tých podmienok a kto spadá do tej veľkej garančnej schémy. Dostaneme sa k tomu o malú chvíľu. Ja by som len chcel zároveň ubezpečiť všetkých zaregistrovaných, že vlastne otázky, ktoré teda zadávajú panelistom práve cez tú funkciu Q&A, tak samozrejme, že ich neignorujeme, ale evidujeme. Napríklad v čase teda prezentácie panelistu nie je možné technicky, aby zároveň odpovedal na tie otázky, takže určite v priebehu toho webinára sa k tomu budeme dostávať. A taktiež teda vravím, že na záver, keď skončíme aj ten blok otázok a odpovedí, tak by sme sa určite dostali ešte aj k tým, ktoré sa nestihnú zodpovedať písomne v rámci tej funkcie Q&A. No a to ma teda privádza práve do bloku už tých otázok, ktoré sme dostali počas registrácie. V podstate, ako som už spomínal, tak hneď tá prvá sa týkala podmienok pre veľké firmy na získanie tohoto typu úveru. Tak neviem, v princípe, či ešte niečo sa dá k tomu doplniť, čo neodznelo zo strany Eximu alebo ČSOB. Ja teda dúfam, že vlastne tá otázka znela, aké sú podmienky pre veľké firmy, tak my sme sa v tej prezentácii snažili naozaj aj vypichnúť niektoré podmienky, ktoré sú pre veľké firmy podmienkou, takže dúfam, že sme zodpovedali túto otázku. Presne tak. Malý moment, ja v podstate len spustím práve tú prezentáciu s otázkami na plochu, aby to videli aj ostatní zaregistrovaní. Takže to bola v podstate táto prvá otázka a nejakým spôsobom plynulo sa dostávame práve k tej druhej o tom, ktoré z tých malých a stredne veľkých podnikov sú oprávnené z pohľadu ročnej tržby. Respektíve, čo to je tá minimálna tržba, čo treba vykázať. Ak môžem, tak z hľadiska definície malého a stredného podniku, tak podmienkou je, že počet pracovníkov malého a stredného podniku je menej ako 250, celkový ročný obrat pod 50 miliónov a súhlavý súčet aktív je pod 43 miliónov. Pokiaľ ide o tú definíciu, že kedy ste oprávnení ako v rámci kategórie malý stredný podnik, v prípade, toto bola veľmi často kľúčová otázka, hlavne v prípade tzv. Malej schémy SIH 1, ale ako ste počuli, vzhľadom na to, že aj podniky, ktoré sú teda väčšie, alebo nesplňajú túto definíciu malého a stredného podniku, tzv. Veľké podniky, a vzhľadom na to, že aj oni spadajú pod túto veľkú garančnú schému, tak v konečnom dôsledku to nie je až také podstatné, keďže tie podmienky sú veľmi, veľmi podobné. Ďalšia otázka, ak vás môžem poprosiť, tá sa týkala... Takže ďalšia otázka bola v praxi, čo presne znamená záruka, ak napríklad firma po určitej dobe nebola to splácať úver. V praxi, ak nebudete zvládať splácať úver, vám to v praxi znamená, že je to úver ako každý iný. Čiže tá schéma je založená spôsobom, že banka vám poskytne úver a záruka má motivovať banky k tomu, aby poskytovali úver aj v čase hospodárskeho poklesu, aj klientom, ktorí by boli rizikovejší, vzhľadom na to, že na nich mala pandémia dopad.
A v prípade, ak by sa banka štandardne správala v súlade s regulatornými povinnosťami, to znamená obozretné podnikanie a všetky ostatné povinnosti, ktoré by banka plniť mala, tak by praxi banky zrejme pribrzdili poskytovanie úveru. Čiže táto garančná schéma a tieto záruky majú naopak motivovať banky k tomu, aby s vedomím, že majú záruku zo strany Eximbanky a SIHU, aby poskytovali podnikom, ktoré potrebujú prevádzkové financovanie alebo obnovovacie investície, aby im úver poskytli. Čiže v tomto je vlastne zmysel tej garančnej schémy ako takej, podpora ekonomiky a zároveň podpora udržania zamestnanosti v prípade poplatku. V prípade avšak, ak klient teda nie je schopný splácať úver, tak v takom prípade nastupuje štandardný postup ako pri akomkoľvek inom úvere. Čiže môže sa rokovať o tom, že či už teda o nejakej reštrukturalizácii tohto úveru, alebo bude zosplatnený úver a banka požiada o záruku a zároveň bude pokračovať avšak vo vymáhaní tohto úveru, keďže to je jej povinnosťou v zmysle garančnej schémy. Čiže nejde o žiadne odpustenie, nejde o grant, ide o úver, ak by som to skrátil. Čiže z hľadiska podnikateľa je to taký istý úver ako všetky ostatné. Dobre, prejdeme na teda ďalšiu otázku a ešte zostaneme pri vás, pán Buzgo. Čo sú rizika úverov so zárukami, ak by ste to vedeli bližšie približiť? Ja som to vlastne načrtol už aj pri predchádzajúcej otázke. To znamená, tie rizika sú práve v tom, že ona tá garančná schéma je naozaj účinná podnikom, ktoré na ktorých nejakým spôsobom dopadla táto kríza. Čiže tie úvery môžu byť poskytované aj tým rizikovejším klientom a kde je tá hrozba toho nesplácania toho úveru vyššie. Ja naozaj apelujem na klientov, aby si dobre zrátali, do akej miery, napríklad ak si využili možnosť pod lex koronou, že si odložili splátky o 9 mesiacov, prípadne teraz požiadajú o úver, kde opäť požiadajú o odklad splátok na jeden rok, aby si nenabalili snehovú guľu, ktorá sa na nich zvalí zhruba o rok. Čiže aby si naozaj dobre zvážili, ako nakombinovať tieto jednotlivé produkty, ktoré im poskytujú banky, respektíve poskytuje štát, tak, aby sme o rok naozaj nemuseli riešiť množstvo defaultov na Slovensku. Toto sú asi tie hlavné rizika úverov, kedy banky sú motivované týmito garančnými schémami o poskytovanie úverov, ale zároveň ide o to, aby boli naozaj očakávania realistické. Ďakujeme veľmi pekne, pán Buzgo. Môžeme prejsť na otázku číslo 5, ktorá je určená priamo Eximbanke a pani Horňákovej. Je možné použiť úver aj ako garanciu pre bankové záruky? Pri tejto otázke, ja skôr než na to nejak odpoviem, by som možno chcela poprosiť účastníka webináru, keby mi mohol bližšie špecifikovať, čo myslel pod touto otázkou, lebo pokiaľ to budeme brať z pohľadu, že či je úver, alebo či je možné schváliť úverovú linku, pod ktorou sa poskytujú bankové záruky a za to vystaviť záruku štátnu, tak nie. Ale pokiaľ účastník myslel možno niečo iné, tak veľmi rada mu zodpoviem túto otázku, či už po webinári, alebo teraz, keby ste mi to vedeli bližšie došpecifikovať. Takže ak je tu teda účastník, ktorý položil túto otázku, tak poprosím cez Q&A sa k tomu nejako bližšie vyjadriť alebo došpecifikovať, aby sme tom poprosili pani Horňákovú, nech to teda aj ona vie bližšie nejako ozrejmiť. Zatiaľ teda prejdeme na otázku číslo 6, ktorá znie, je možné čerpanie krátkodobého charakteru, napríklad na financovanie realizácie väčších zákaziek? Pani Horňáková. Pod dočasným rámcom a štátnou garančnou schémou je presne definovaná splatnosť úveru a to je od 2 do 6 rokov. Čiže nejaké krátkodobé, možno projektové financovania poloročné nie je možné financovať pod touto schémou, pokiaľ nemáte schválený tento rámec na dlhšie obdobie, teda od 2 do 6 rokov. Čiže toľko skrátke by som k tomuto povedala. Ďakujeme. Otázka číslo 7 je smerovaná na ČSOB.
Bude poskytovanie dlhodobých úverov iba investičného charakteru alebo pôjde aj o úvery na prevádzkové účely? Pán Buzgo? Ako už bolo počas prezentácie povedané, pôjde samozrejme, takto primárne ide hlavne o prevádzkové účely. A čo sa týka investičných úverov, v tomto prípade ide iba o tzv. Obnovovacie investície. A čo sa týka dlhodobosti, tenor je maximálne 6 rokov. Ďakujeme. A ešte jedna otázka na vás. Poskytne Slovenská republika štátnu záruku spoločnosti, aj keď sa jedná o zahraničnú spoločnosť s výrobou a sídlom na území Slovenska? Vzhľadom na to, že aj keď ide o zahraničnú firmu, ale má sídlo, je teraz riadená na území Slovenskej republiky a prevádzkuje svoju činnosť, keďže vyrába na území Slovenskej republiky, tak samozrejme áno. Ďakujem veľmi pekne. A máme tu otázku číslo 9. Ako prosím budú v tejto schéme zapojené komerčné poisťovne, napríklad v prípade poistenia insolventnosti pre cestovné kancelárie? Poprosím Exit Banku a pani Horňákovú. Komerčné poisťovne nie sú zapojené do tejto veľkej garančnej schémy. Aktuálne sa rokuje o možno inej schéme, kde by boli zapojené aj úverové poisťovne. Čiže nie sú nejakým spôsobom zapojené. Môžeme prejsť k tej ďalšej otázke, lebo tým tak, toto tak trošku nadväzuje. Áno, čiže táto otázka presne, ako hovorí pani Horňáková, nadväzuje a znie. Bude sa prosím dať z týchto prostriedkov uhradiť depozit na spoluúčasť, ktorý poisťovne požadujú vo veľkých sumách, čím sa dané poistenie stáva pre cestovné kancelárie takmer nedostupným a bez neho nemôžu cestovné kancelárie vykonávať svoju činnosť? Tak ako už sme spomínali aj s môjim kolegom z ČSOB, veľká garančná schéma poníma úvery, či už investičné alebo prevádzkové. A v prípade, že tento depozit vieme charakterizovať alebo vieme ho považovať za prevádzkový náklad danej spoločnosti, tak schéma to nevylučuje. Čiže nie je to vylúčené spod dočasného rámca. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď aj na túto otázku. Momentálne to bola posledná otázka z toho kola, ktoré boli zadané vopred. Teraz máme ešte pred sebou otázky, ktoré sú zadané cez Q&A. Poprosila by som teda panelistov, prípadne ak sú tam otázky, na ktoré viete odpovedať aj takto live, že by ste sa k ním vedeli vyjadriť. Keďže máme ešte času relatívne dosť, tak vás poprosím sa na ne pozrieť, ak by tam bolo niečo, čo viete odpovedať ústne, tak nech sa páči. Dobre, ak môžem. Otázka číslo 1 bola, či existujú úľavy u komerčnej banky pre posúdenie podniku z dôvodu poskytnutej záruky. Napríklad, či nie je potrebná zábezpeka majetkom alebo pohľadávkami. Tomuto sme sa vlastne počas prezentácie venovali. To znamená, že sú vyžadované určité, respektíve garančná schéma vlastne predpokladá a vyžaduje určitú formu zabezpečenia aj v prípade záruk, čo je asi taká najväčšia jedna z tých odlišností od tej malej garančnej schémy. Neviem, či čo sa týka tej úľavy ako takej, to som už spomínal predtým, jednak hlavom na to, že ide vlastne o rizikovejšie úvery, tá úľava jednak spočíva v úrokovej sadzbe, ktorá je podstatne nižšia, vďaka tomu, že je poskytnutá záruka, tie rizikové prirážky idú samozrejme dole. A potom je toto samozrejme ten fakt, že banka je schopná poskytnúť úver aj rizikovejšiemu klientovi, čo je sama o sebe úľava. Ale pokiaľ ide o zabezpečenie a tieto teda vyžadované nejaké budú v závislosti od typu podniku alebo od výšky úveru. Ďalšia otázka sa týkala poplatku za záruku. Ako sa vypočítava poplatok za záruku z celej sumy. Čiže nielen zo zostatku, ale z celej sumy.
a súvisiaca otázka s poplatkom, odpustenie poplatku, čiže poplatok v prípade, ak klient požiada odpustenie poplatku, on ho nebude platiť a následne sa teda bude kontrolovať plnenie podmienok do roka a do dňa. A v prípade, ak teda neboli splnené podmienky, tak v takom prípade bude banka žiadať klienta, aby poplatok uhradil. Tento poplatok nepatrí banke, on je vlastne bankou iba vyberaný v prospech Exim banky alebo prospech SIM. Ďakujeme veľmi pekne, pán Buzgo. Ak sú tam ešte otázky? Áno, pani Hoďa. Možno ja teraz pokračovať. Je tu otázka, že či sú cestovné kancelárie vylúčené, alebo že ako je to so žiadosťami firiem podnikajúcich ako cestovné kancelárie. Čiže spod schémy alebo z dočasného rámca nie sú tieto spoločnosti vylúčené. Len tak, ako spomínal už aj pán Buzgo, každá banka má nejaké svoje interné pravidlá. Čiže toto možno podlieha tomu. Tu možno, keby ste, pán Buzgo, vedeli k tomu povedať, ako je to u vás v ČSOB. Priznám sa, cestovné kancelárie myslím, že sme ešte doteraz ani neriešili, priznám sa. Čiže máme celé množstvo, celú pipeline jednotlivých žiadateľov o úver, ani jedna cestovná kancelária tam nie je, takže teraz sa priznám, že vám ani neviem z fleku povedať, že či a za akých podmienok by sme im poskytli úver, ale ja podotýkam, že banky neprestali poskytovať štandardné úvery. Áno, toto sú garančné schémy, ktoré sú určené hlavne pre podniky, ktoré pocítili tie dopady pandémie, ale popri tom banky štandardne poskytujú úvery. Čiže sa na to pozeráme spôsobom v prípade, ak klientovi kľudne poskytujeme úvery aj nie len pod garančnou schémou, ale aj štandardné úvery, ak ich potrebuje, ak samozrejme splňa podmienky alebo akceptuje podmienky, na ktorých sa dohodneme. A v prípade, ak by teda poisťovňa požiadala o takýto úver pod garančnou schémou, či už ČSOB alebo inú komerčnú banku, predpokladám, že by sa na ňu pozeralo veľmi podobným spôsobom. To znamená, že či nebola v ťažkostiach, tak ako sme tie podmienky hovorili predtým. A v prípade, ak by tie podmienky splňala, tak možno aj nie je dôvod, prečo by sme úver neposkytli, ale samozrejme v prípade, ak tieto podmienky spĺňať nebude, tak vlastne nie je v podstate ani možné ju zaradiť. Takže neviem o tom, že by boli cestovky dané na nejaký blacklist oficiálne a neoficiálne, o tom naozaj nemám vedomosť, ale iste je to sektor, ktorý je tvrdo dotknutý krízou, to znamená, že banky budú veľmi opatrné v poskytovaní úveru. To je fakt, ale to sa týka akéhokoľvek iného segmentu. Ďakujem veľmi pekne. Ja som chcela iba poďakovať obom. Pardon. Ja, teraz ste už dali aj tú otázku preč, ale to isté sa týka aj vlastne segmentu cestovného ruchu. Bola tam otázka, ktorá sa týkala, že či je segment cestovného ruchu na blackliste. Čiže ja opäť môžem hovoriť len za schému alebo za dočasný rámec a potom pán Budko teda za to, ako sa pozerá na túto situáciu komerčná banka. Čiže nie sú, schéma to nezakazuje a nie je to vylúčené sektor cestovného ruchu, ale tak ako už bolo spomenuté, banky to budú posudzovať veľmi individuálne a teda skúmať tak, ako sme už hovorili predtým v prezentácii. Čiže môžeme ísť možno na ďalšie otázky. Prepáčte, ja by som do toho vstúpil, lebo v podstate medzičasom sme dostali ešte doplňujúce otázky od tých istých registrovaných účastníkov, ktoré sa týkajú práve cestovných kancelárií. Keď si všimnete jednu z tých posledných, pán Buzgo, spomína sa tam explicitne ČSOB a nejaký semafor, tak neviem, že či k tomu viete dať takto rýchlo nejaké vyjadrenie. Ja sa ho snažím prečítať, lebo som bol skôr pri tých horných. Áno, toto je úplne vlastne jedna z posledných. Poviem pravdu, že ja nemám vedomosť o tom, že by takto. Každá banka má samozrejme nejaké svoje kredit pravidlá a pravidlá pri poskytovaní úverov. A tie sa týkajú celých sektorov. To znamená, ale toto robíme pravidelne každý rok. Každý sektor robia sektorové analýzy a prehodnocuje sa, aký je rizikový apetít banky v danom sektore. To znamená, že samozrejme sú sektory, ktoré
môžu byť, vy ste použili slovo semafor, môže by to byť kľudne semafor, to sa dosť často používa na kredit, čiže môže to byť kľudne zelená, oranžová, červená, ale nie, to neznamená, že sektory, ktoré sú v tzv. Červenej zóne, že sa im neposkytujú úvery, pretože vždy sa individuálne pozerá na klienta. Lebo aj v danom sektore, áno, sektor môže byť rizikovejší, z hľadiska banka, nielen banka, ale aj iných odberateľov a klientov, ale hovorím, to nikdy neznamená, že takémuto klientovi sa neposkytuje úver alebo neposkytujú služby, ale faktom je, že banky sú samozrejme obozretnejšie. A tie podmienky môžu byť iné. Práve o tomto sú potom garančné schémy, ktoré týmto ohrozenejším klientom umožňujú dostupnejšie úvery. Takže ak otázka smerovala k tomu, že či nie sú cestovné kancelárie alebo kľudne aj kopec iných sektorov, tých rizikovejších samozrejme môžu byť. Ale hovorím, vždy sa to posudzuje individuálne. Jasné. Poprosil by som nášho kolegu administratora, tým sme v podstate zodpovedali aj tú hornú prvú otázku, ktorá sa týkala presne cestovných kancelárií, to sme v podstate rozberali posledných pár minút. A tak tým pánom by sme mohli pokračovať v podstate znova odhrať. Som poprosil panelistov, tam sa pýtajú v podstate na dátum, kedy sa preukazujú tržby a počet zamestnancov pre definíciu veľkosti podniku. Neviem, či kto z vás by na to vedel odpovedať. Vlastne veľkosť podniku sa posudzuje na základe posledných zverejnených účtovných závierok. To znamená, ak je to spoločnosť, ktorá mala zverejnené účtovné závierky za rok 2019, berieme do úvahy tieto. V prípade, ak je to väčšia skupina podnikov, že sú nejak prepojené alebo partnerské a niektorý z tých podnikov nemal ešte zverejnené účtovné závierky za 2019, tak za celú skupinu posudzujeme za posledné zverejnené, takže 2018 potom. Máme tam ďalšiu, skôr také konštatovanie, že úvery na nehnuteľnosti nie sú určené. Ale možno môžem ja financovanie nehnuteľnosti, ako takých investičné úvery na nehnuteľnosti, na kúpu nehnuteľnosti sú vylúčené spod schémy. Tak ako už bolo spomenuté, ide len o investície obnovovacie, čiže možno skôr do technológie, obnovenie technológie, čo súvisí priamo s následkami pandémie COVID-19. Ďakujem. Tak ja pôjdem teda v tom rade, ako ide za sebou. Je tam ešte otázka k mikropodnikom ohľadom kritéria výšky úveru vo výške maximálne dvojročných mzdových nákladov. Či to teda znamená, že mikropodnik aktuálne bez zamestnancov je vylúčený z financovania, keďže jeho mzdové náklady sú nula? Možno môžem začať a potom ČSOB, keď tak ma doplní. Áno, výška financovania je stanovovaná v zmysle schémy alebo dočasného rámca ako dvojnásobok mzdových nákladov, alebo potom je to 25% z ročných príjmov z tržieb. Čiže neviem, kolegovia, z čapky, či ma ešte doplníte? Ja by som ešte nadviazal vlastne na ten účel tej garančnej schémy, kde evidentná snaha štátu pri stanovení podmienok garančnej schémy bolo hlavne udržanie zamestnanosti. S čím súvisí aj vysoký poplatok, ktorý je podmienený odpustením. A áno, v prípade, ak nemáte žiadnych zamestnancov, tak násobok 0 je 0, čiže v tomto prípade by bol v podstate, aj keby ste splnili tie podmienky ostatné, ale táto podmienka má prakticky diskvalifikáciu. Preto aspoň jedného zamestnanca. Dobre, výborne. Ešte také možno doplnenie tej predošlej otázky ohľadom nehnuteľností. Ak ide o rekonštrukciu nejakú rozsiahlejšiu, je možné aj na toto teda použiť tento finančný rámec alebo nejako to využiť? Či je tam nejaké doplnenie? Ono je to samozrejme, vždy je jednoduchšie odpovedať v prípade, keď poznáte komplet celý podnikateľský zámer a podrobnosti, aby sme vedeli povedať, že či by sme sa zmestili do definície obnovovacej investície, alebo je to už problém, lebo je to investícia do nehnuteľnosti. Takže
Ťažko povedať, v prípade, ak potrebujete vyslovene opravovať halu, to by sme si možno potom ešte aj prešli s poskytovateľmi schém, čiže Exim alebo SIH, že či áno alebo nie. Lebo nekonštrukcia nehnuteľnosti môže byť naozaj vyslovene súvisiaca s prevádzkou nehnuteľnosti ako takej a s výrobou, čo by si myslím, že by sme prešli cez tú definíciu, ale ak je to čisto len nejaké technické zhodnotenie nehnuteľnosti, obávam sa, že skôr nie. Čiže to by chcelo už naozaj vidieť viac podrobností. Toto sú tie šedé zóny, na ktorých práve není príhodný. Určite aj u nás, my by sme si to museli taktiež prediskutovať interne, lebo veľmi záleží od toho konkrétneho prípadu, tak ako hovoril kolega. Dobre, ďakujeme. Ešte tu máme otázku ohľadom výšky hodnoty úveru, alebo teda tej záruky, ktorú poskytujete, alebo teda Exim banka v hodnote 80%. A zvyšok je otázka, či tvorí spolúčasť žiadateľa alebo podniku. Vlastne, kto ručí za ten zvyšných 20%? Tak ja by som povedala, že toto nie je grant, to je poskytnovanie klasického úveru subjektom, ktoré možno by za štandardných okolností tento úver v komerčnej banke nezískali. Čiže môj kolega už ešte ma doplní, ako prebieha celé to posudzovanie, ale tam by predpokladom je to, že zabezpečenie úveru by nemalo tvoriť len tých 20% ako spolúčasť žiadateľa, ale teda malo by to byť komplexne posúdené. Sú tam podmienky, v prípade prevádzkového úveru ide o zabezpečenie pohľadávkami zásobami, prípadne to obnovovacou investíciou, pokiaľ ide o tie investície. Pokiaľ sú to úvery nad 5 miliónov, tam už sa to zabezpečenie posúduje na také individuálnejšie báze a možno tak širšie. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka. Ak sme načerpali štátnu pomoc cez schému Pomáhame ľuďom, je táto zohľadnená do limitu 800 000 eur? No, priznám sa, že teraz takto zvolaja, tým, že nepoznáme podmienky schémy Pomáhame ľuďom, tak vám nevieme hneď odpovedať, že či je to schéma, ktorá podľa určitých vzorcov sa teda prepočítava a zaraďuje do štátnej pomoci a v akej výške. Takže vám hneď nevieme odpovedať. Ale samozrejme nevylučujeme to, len vám neviem povedať, že v akej výške. Samozrejme. Prípadne môžeme zaradiť túto otázku s tým, že ju odpovieme neskôr. Lebo bohužiaľ z hlavy nevieme tie podmienky. Výborne, to je skvelé, tak my by sme vám to potom zaslali. A ak bude na to samozrejme pripravená odpoveď, tak zadávateľovi sa ozveme. Ďalšia otázka. Prosím vás, v prípade žiadosti o kontokorentný úver, platí sa poplatok za garančnú záruku z celého úverového rámca alebo iba z načerpanej čiastky? Prípadne v prípade splatenia skôr, bude sa poplatok za záruku vracať? Pre ktorého z panelistov by to bola taká bližšia otázka? Možno môžem ja začať a pán Dudko ma doplní. Podľa môjho názoru poplatok sa platí z celého úverového rámca, ktorý kryje záruka SIHu alebo Exim banky. Vždy pri týchto kontokorentných úveroch je veľmi dôležité, že v čase je potrebné, aby my sme vedeli tú hodnotu našej záruky, alebo tej záruky SIHu, je potrebné nejakým spôsobom tento kontokorent zafixovať, lebo on sa nám nemôže v čase vybíjať. Čiže možno to tak z mojej strany, aký by ma pán Dudko mohol doplniť, ako sa to správa z pohľadu banky, po prípade môžeme na túto otázku pripraviť odpoveď a následne ju zaslať, lebo niekedy je veľmi náročné takto zvolia odpovedať na niektoré otázky, kde možno, keby sme pripravili tú odpoveď, tak by bola taká rozsiahlejšia. Ak sa môžeme dohodnúť, môžeme odpovedať na túto otázku naozaj neskôr. Ja som už čítal ďalšiu. Ďalšiu otázku. Ak to môžeme teda týmto spôsobom urobiť, tak áno, môžeme pripraviť otázku a potom veľmi radi pošleme tú odpoveď následne.
Výborne, ďakujeme. Tak by som prešla teda na ďalšiu otázku. Čo sa týka kritérium pre oprávnené veľké podniky, je účtovný pomer dlhu k vlastnému kapitálu. Existuje presnejšia definícia, napríklad podľa riadkov súvahy, čo sa rozumie pod dlhom, úvery, záväzky z obchodného styku a vlastným kapitálom, teda základné imanie, vlastné imanie, kapitálové fondy? Oni sú zadefinované, tie jednotlivé riadky. Priznám sa, že kolegyňa to práve hľadá. Áno. Čiže áno, sú, existuje presnejšia definícia. Otázka len je, že či počkáme teda na to, kým si z metodiky vyťahneme odpoveď, alebo to urobíme spôsobom, že vám asi to bude aj lepšie ako len takto ústne, že by sme vám to poslali, ktoré riadky to sú. Myslím, že by bolo lepšie, ak by sme vedeli potom písomne samozrejme pripraviť. A teraz by sme prešli na tú ďalšiu otázku. Ak by ste vedeli teda ešte raz špecifikovať, akou formou bude úver napríklad prevádzkovi poskytnutý. Bude sa poskytovať vo forme refinancovania došlých faktúr? Pri prevádzkových úveroch môže byť teda úver poskytnutý formou kontokorentu revolvingu alebo nejakého prevádzkového splátkového úveru. A to, že či bude potrebné nejakým spôsobom pri určitých obchodných prípadoch zdokladovať došlé faktúry, to už potom asi závisí na komerčnej banke. Lebo to je špecifický produkt tam, kde sa... Je to kontraktové financovanie, pri ktorom financujete naozaj nejaké došlé faktúry. Pri štandardnom bežnom kontokorente myslím, že nedokladujete nejaké faktúry pri čerpaní. Pán Busko, chcete ešte doplniť niečo, alebo... Nie, ja by som iba k tomu doplnil, že tie faktúry, oni majú svoj význam samozrejme z hľadiska toho dokladovania potom toho účelu. Na aké bolo to financovanie použité, ale myslím si, že inak bola zodpovedaná otázka dobrá. Ďakujem. Ďalšia otázka, alebo teda ďalší účastník nás prosí, aby ste vedeli ešte raz nejako vyšpecifikovať alebo vysvetliť, čo znamenal ten strop 800 tisíc, ktorý ste spomínali pri malých podnikoch. Vlastne strop týchto 800 tisíc eur, to je suma všetkých poskytnutých pomocí z dočasného rámca. Tu sa napočítavajú rôzne tieto štátne schémy, niektoré iné pomoci, ktoré poskytuje vláda a toto všetko, keď sa nakumuluje za ten daný podnik alebo teda za klienta, nesmie prekročiť 800 tisíc, alebo potom v prípade podnikov, ktoré vykonávajú akvakultúru, respektíve poľnohospodárstvo, 120 alebo 100 tisíc eur. Ďakujem veľmi pekne pani Černekovej. A ďalšia otázka sa venuje vlastne spôsobu posudzovania, či je podnik v ťažkostiach. Používa sa štandardný, teda identický spôsob posudzovania ako pri poskytovaní fondov Európskej únie? Alebo je na to špecifický nejaký spôsob? Je to vlastne takisto, tá istá definícia, nakoľko sú to prostriedky z európskych zdrojov, takže sa posudzuje rovnakým spôsobom. Ďakujem. Ďalšia otázka je k výške zabezpečenia, ktoré bude ČSOB požadovať od klienta z hodnoty úveru ručeného od SIH. Nejakú bližšiu informáciu? To už je naozaj, to závisí naozaj individuálne. To bude od prípadu od prípadu. My nemáme stanovené, že to musí byť v akej presnej výške. Čiže postupujeme plus minus štandardne, tak ako pri bežných úveroch. A zohľadňujeme naozaj bonitu klienta, aj účel financovania a podobne. Čiže tam tá, ťažko povedať, tá výška bude kolísať od prípadu k prípadu. Ale zabezpečenie teda bude.
Ďakujem veľmi pekne. Ešte tu máme opätovne otázku ohľadom cestovných kancelárií, aj keď sme teda túto tému už riešili. Ide v podstate o to, či keď sa vylúčia cestovné kancelárie ako žiadatelia o schému pomoci, tak samozrejme nemôžu prejsť ani pri štandardnej úverovej schéme. Tak preto konkrétne by chceli vedieť, že ako by sa dali, ako by mohli cestovné kancelárie využiť túto pomoc. Ak máte ešte niečo na doplnenie, keďže už sme sa k tejto otázke vyjadrili. Nie, rozumiem. Opakujem, že pokiaľ ide o cestovné kancelárie, samozrejme nemôžem hovoriť za iné banky, lebo áno, je pravdou, že banky takisto ako aj naša sú sektory alebo sú niektoré aktivity, ktoré nepodporujeme a ktoré nerobíme, ale akože cestovný ruch medzi ne nepatrí, čiže nie sú na blackliste úvodzovkách, ale ak už sme spomenuli ten semafor, tak v červenej teda určite budú, ale tam naozaj nejde o KO kritérium, kde ich automaticky vylučujeme ako tých, ktorí teraz sú na tých nepodporovaných aktivitách. V tomto prípade je iba zvýšená obozretnosť zo strany banky, čiže naozaj sa bude individuálne posudzovať daná cestovná kancelária, a jej finančná stabilita, či patrí do nejakej veľkej nadnárodnej siete, alebo ide o lokálnu, aké je finančná kondícia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to môže byť rôzne. Ale ja len hovorím teda o tom, že ak sa naznačuje, že či je to KO kritérium, tak KO kritérium to nie je. Ale áno, určite to nebude také jednoduché ako v prípade možno nejakej farmaceutickej firmy, ktorá práve potrebuje úver na rozbehnutie výroby vakcíny. Čiže teraz je to ťažšie obdobie práve pre cestovný ruch. Ďakujem veľmi pekne. Máme tu ešte otázku, ktorá vlastne nadväzuje aj na tie, čo boli. A jedná sa o obnovovaciu investíciu v prípade, ak vlastne chce spoločnosť navýšiť výrobné kapacity nákupom strojov alebo rozšírením výrobných hál, prípadne ak preberie kapacitu svojej zahraničnej firmy tu na Slovensku, či je to možné považovať za obnovovaciu investíciu? Viem, že tam sa už tie obnovovacie investície bližšie špecifikovali, ale ak by ste vedeli k tomu ešte niečo dodať? Ja by som to takto povedal, že rozumieme otázke. Toto sú presne otázky z praxe, ktoré už nám kladú teraz klienti, s ktorými máme v procese niektoré žiadosti o úvery. A aj keď to veľmi nepomáha rýchlosti procesu, priznám sa, že niektoré práve takéto otázky my si potom prechádzame, či už s kolegami z OSIHU alebo z Exim banky. Hovorím, všetko to naozaj závisí od toho konkrétneho prípadu. Čiže ak je to vyslovene o tom, že obnovujete komplet celý strojový park a k 20 nahradeným strojom sa priradia ešte nejaké ďalšie 2 alebo 5 nových, čo je svojím spôsobom rozšírenie, ale naozaj v pomere toho tej obnovy menej významné, tak v takýchto prípadoch, ako podľa nášho názoru, by sme sa zmestili ešte do obnovovacie investície, ale zase, aby sme nevybehli von z garančnej schémy a tým pádom neprišli o záruku, tak zrejme by sme potom ešte komunikovali a overovali by sme si takýto účel aj s Exim bankou, prípadne so OSIHU. Čiže toto sú už potom tie jednotlivé prípady, keď sa zaoberáme do podrobností práve s jednotlivými účelmi. Ale v prípade, ak je to čisto nová investícia, to znamená, že ja teraz som zbehol dve otázky nižšie. To znamená, že na Slovensku sa otvorí prakticky nová fabrika, nová výroba z dôvodu, že sesterská firma v zahraničí zavrie fabriku. Toto už nie je obnovovacia investícia, to je čisto nová investícia zo slova Greenfield. Takže tá by tam zrejme nespadala. Samozrejme, ďakujem. Je logicky. Ale ak doplním zase na druhej strane, aby sme sa len, ja som to už spomenul predtým, aby sme sa tak veľmi neupínali len na garančnú schému úverí. Myslím si, že ktorákoľvek banka vrátane nás sa veľmi rada pozrie na takúto investíciu a financovanie takejto investície aj mimo garančnej schémy.
Samozrejme, tam už ide o tie konkrétne prípady a jednotlivé špecifické veci, ktoré treba už prerokovať priamo s vami, ako s bankou, ktorá poskytuje tieto úvery. Ďalšia otázka sa zaujíma o to, ako sa počíta celkový poplatok príslušnou sadzbou za každý deň od podpisu zmluvy do splatnosti úveru, alebo za každý začatý mesiac, alebo za každý začatý rok. Možno odpoviem ja veľmi v krátkosti. Podľa nášho názoru je to za každý začatý deň. Aj keď schéma ani dočasný rámec toto presne nešpecifikuje. My aktuálne túto tému riešime aj so SIHOM a vlastne pripravujeme aj usmernenie pre banky na túto tému. Čiže toto je zatiaľ to v krátkosti náš názor na to. Ďakujem pekne. Otázka nasledujúca. Ak spoločnosť momentálne nedisponuje dostatočnou výškou pohľadávok a zásob, je možné ručiť nehnuteľným majetkom spoločnosti? Odpoviem neslušne krátko, že áno. Áno, samozrejme. Ale tak bola to jasná otázka, tak jasná odpoveď. Je možné poskytnúť informáciu o tom, ktoré ďalšie banky budú zapojené do schémy? Myslím, že to bolo aj v prezentácii, ale ak by ste ešte vedeli zopakovať, pani Horňáková? Aktuálne je to v prezentácii, my tú prezentáciu samozrejme dáme aj k dispozícii. Vždy presne a konkrétne je to uvedené na stránke Exim banky, prípadne na stránke SIHU, pretože sú to informácie, ktoré sa môžu každý deň meniť, čiže aktuálne neviem povedať za SIH. Za Exim banku sú tu teda 5 najväčších komerčných bank a aktuálne ešte komunikujeme s Oberbank a s Poštovou bankou. Čiže toto sú ďalšie banky, ktoré možno máme už tak pred podpisom, ale aktuálne nechcem o tom ešte moc hovoriť, lebo teda, keď nemám podpísanú dohodu, tak nevieme spolupracovať. Samozrejme. Čiže ale všetky aktuálne informácie už sú uvedené či na našej webovej stránke, a na LinkedIn alebo Instagrame, čiže tam sa môžete pozrieť na Facebook. Samozrejme, ďakujem. A ešte tu máme jednu otázku. Na webovej stránke Českej ČSOB som videl možnosť využívať online platobné transakcie pre podnikateľov pri obchodovaní so zahraničnými partnermi cez platformu WeTrade, za ktoré po splnení a schválení podmienok ručí banka. Chcel by som sa informovať, či aj slovenská ČSOB plánuje byť súčasťou tejto blockchain platformy a ak áno, tak kedy a v akom rozsahu? Odpoveď je áno, samozrejme plánujeme. S tým, že začíname na tom pracovať už v budúci rok. Ja len trochu načnem z internej kuchyne skupiny. WeTrade ako blockchainová platforma pre Trade Finance bola spustená v Českej republike skôr s tým, že my sme ju mali nasledovať následne a naopak, ak by ste chceli predať firmu, tak naopak my sme zase ako prví implementovali platformu Matchit, ktorá teda napomáha práve predaju podniku a následne Česká čopka ju bude implementovať budúci rok. Čiže toto sú také tie skupinové politiky, kedy si vyskúšame nejakú platformu v jednej krajine a v prípade, ak sa osvedčí a je úspešná, tak ju následne potom implementujeme aj v ďalších krajinách skupiny. V tomto prípade bola Česká čopka prvá a my ju budeme následovať. Dúfam, že budúci rok teda sa ozvete. Tak budeme držať palce, aby všetko vyšlo tak, ako má. Ešte tu máme jednu otázku. Bolo to aj v prezentácii, ale pani Horňáková, ak by som vás mohla poprosiť. Samozrejme. Je rozdiel medzi schvaľovacím procesom medzi SIH a Exim bankou? Tak ako už bolo spomenuté, by som uviedla pri zárukách, pri antikorupčných zárukách, ktoré vystavuje SIH, neprebieha schvaľovací proces. SIH po schválení komerčnou bankou zahrnie tento úver do svojho portfólia a má takú portfólio záruk. V prípade Exim banky, nakoľko ide naozaj o úvery, ktoré sú od 2 miliónov do 20 miliónov, u nás prebieha krátky schvaľovací proces a naozaj Exim banka neodmietne bezdôvodne, naozaj by tam muselo byť veľmi niečo vážne, aby sme záruku nevystavili. Čiže len tým, že ide o veľké úvery, preto tieto antikorupčné záruky schvaľuje Rada banky u nás. Ale ten proces je 5 dní, odkedy obdržíme od komerčnej banky kompletné podklady, čiže myslím si, že
nie je to naozaj taká možno dlhá doba a snažíme sa to aj urýchliť, čiže možno budeme vedieť tie záruky vystavovať aj skôr, ale teda ten limit je 5 dní. Toľko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne pani Horňákovej a toto bola posledná otázka nášho dnešného webinára. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať panelistom za ich prezentácie a samozrejme aj za odpovede na otázky, ktorých bolo v konečnom dôsledku veľké množstvo, za čo teda ďakujeme aj našim účastníkom. Ja by som vám veľmi rada dala ešte do pozornosti zaujímavé podujatie, ktoré budeme organizovať my ako Sário v októbri tohto roku. Je to Slovenská kooperačná burza, ktorá bude v Bratislave 21. októbra. A v podstate tieto schémy alebo finančné záruky a rôzne podpory počas pandémie budú v sprievodnom programe tohto podujatia. Takže ak máte záujem, kľudne nech sa páči, môžete nás kontaktovať alebo sa priamo registrovať na web stránke Sário. To už je od nás za dnes všetko a veľmi pekne ešte raz ďakujem aj účastníkom, takisto aj panelistom. Pevne veríme, že vám boli poskytnuté odpovede na všetky vaše otázky. Na tie, ktoré neboli, ako sme spomínali, budeme sa snažiť pripraviť písomné odpovede, ktoré vám zašleme dodatočne e-mailom. Takisto záznam z tohto videa, alebo teda z tohto webinára, bude na videu, ktoré budeme posielať všetkým registrovaným účastníkom e-mailom v takom follow-upe, kde bude všetko zhrnuté. Tak ešte raz veľmi pekne vám ďakujem a prajem ešte krásny deň. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme.